Stará drevenica, z ktorej sa stal rodinný poklad. Keď naši kúpili chalupu, to bola okamžitá láska na prvý pohľad. Originálne šperky. Čo vás na tom najviac baví? To samotné tvorenie. A vynikajúca jesenná pochúťka. V podstate všetko už máme prichystané a môžeme ísť. Ideme k sporáku, áno. Na chalupe. V nedeľu o 16:50 na Jojke.